musím povedať, že moja rodina má taký vlažný vzťah k farme. Môj manžel ani moje deti to vôbec nesledovali, ale moja mama tá je teda naozaj starostlivý pozorovateľ a ona mala z toho obrovské obavy, keď som išla na farmu a veľmi sa jej to nepáčilo. No ale teraz sledovala vlastne každý jeden diel a vždy mi volala potom, že teda sa jej to páčilo, že má z toho zážitok a dokonca sa vyjadrila aj v zmysle, že malo to efekt, alebo malo zmysel, že som išla na farmu. Zaznamenali ste aj nejaké kritické ohlasy? Samozrejme, vždy musí byť aj kritika, takže moja svokra zase tá mi hovorila, že toto mi nesedí, že ja som za dámu a mala by som sedieť v štúdiu, pekne oblečená a pekne naličená. Takže ja to beriem tak, ja som na to zvyknutá vlastne za celé to pracovné moje obdobie, že nemôžete uľahodiť všetkým, ale tak musíte sa snažiť to, čo robíte, robiť čo najlepšie. Vážim si to, že ma Katka zvolila. Neviem, čo ju k tomu doviedlo a určite si to chcem raz ňu vydiskutovať, prečo práve ja. Renča je veľmi skromný človek, je veľmi pracovitý človek a mne od začiatku bola veľmi sympatická. Takže keď som uvažovala nad tým, že koho dať, tak trošku som zvažovala aj tých chalanov, ale potom som si povedala, že ona bude na to najvhodnejšia, že ona bude dobre vychádzať aj s tou našou skupinou, že ona to bude vedieť organizovať. Ona bola veľmi zdatná v kuchyni a ona je výborná, čo sa týka vzťahov. Čiže ona, myslím si, že bude vedieť byť dobrou spojkou medzi jednou skupinou a druhou skupinou. Takže Renča, pre mňa to bolo dosť jasné. Karina, tebe bude chýbať Katka? Tak určite áno, však je tu tiež s nami, bola tu s nami. Určite je to dobrý človek. Katka mi liezla na nervy. Akože nie liezla na nervy, ale nepohodla som sa s Katkou v určitých veciach. Ja sa snažím nehodnotiť ľudí a na to som si dávala pozor aj na farme. Takže tak všimla som si to, no ale čo už, to opäť sa vraciam len k tomu, čo som povedala, že nemôžete uľahodiť všetkým, že je normálne, že niekomu to, ako sa správate, ako rozprávate, že to niekomu vadí, máme rôzne, niekto nám je sympatický, máme antipatie, takže to je úplne v pohode, možno, že Karin tam má iných ľudí, ktorí sú jej sympatickí.